Dobrý deň, milí deviatáci, vítam vás pri takom špeciálnom 7. dieli a v rámci naše pripravené testovanie 9/2024, pretože viete, že každý predchádzajúci diel, mimochodom tie nájdeš keď tak dole v popise tohto výučbového videa, boli vždy zamerané na nejakú konkrétnu tému, či už obvod, percentá, zlomky, objem, povrch a tak ďalej, rovnice, pomer, priama, nepriama úmernosť. Tak v tomto špeciálnom 7. dieli som si pre vás nachystal mix príkladíkov. Je tam 7 príkladov, 7 cvičení. A tie príkladíky sú vyberané z rôznych tém, preto je to mix, pretože je to zo každého rožku trošku. Pracovný list mimochodom si tiež môžeš stiahnuť dole v popise tohto výučbového videa. Kľudne si tam popozeraj, ešte nájdeš tam rôzne špeciálne videjka aj z tohto roka, prípadne aj z minuloročných sérií 2023-2022. A pokiaľ by si mal málo, tak ešte môžeš dole pod videom kliknúť na tlačítko pripojiť sa, vybrať si úroveň členstva 9. A okrem toho, že ma podporíš, tak získaš prístup k obrovskému množstvu ďalších materiálov, či už sú to cvičné testy, konkrétne spracované témy, prípadne cvičné písomky, ktoré spoločne so mnou môžeš písať a tak sa lepšie pripravovať zase do školy. Takže ideš, počítaj a za chvíľu si to skontrolujeme. Tak poďme na to. Úloha číslo 1. Čo tu máme pripravené? Jana má povolený limit prečerpania svojho bankového účtu do 300 eur, to je, môže mať záporný zostatok. Čiže inak povedané, môže ísť do hodnoty ako keby minus 300 eur. Na jej účte je zobrazený zostatok minus 247. Po pripísaní výplaty na jej bankový účet bol zostatok 724. Aká je výška výplaty? OK, čiže rovnica. Ona má minus 247,85. Príde jej výplata, čiže niečo jej príde. A bude mať 724,28 eur na účte. Čiže ako to zistím? No toto minus toto čísielko, ktoré tam máme. Čiže 724,28 minus toto, čiže v podstate plus 247,85. Toľko bude tá jej výplata, ktorá je vlastne v tých eurách. Dorazí nás, sa pýtajú, aká je výška Jankinej výplaty, čiže 724,28 plus 247,85 972,13 € by mala ona dostať v rámci nejakej výplaty. Úloha 2. Polovica pravého uhla zväčšená o tretinu priamého uhla je uhol. No tak polovica pravého uhla je 45 stupňov. Zväčšená o je plus. O tretinu priamého uhla, priamy uhol vieme, že je 180 stupňov. Čiže o jeho tretinu 180 deleno 3 je 60. Toto je dohromady 105 stupňov. A nás sa pýtajú na čo? Je uhol pravý, ostrý, tupý, dvojka, C-čko, je to tupý uhol určite. Tak, úloha 3. Koľko rôznych deliteľov má číslo 36? No tak keby som chcel vypisovať deliteľe tej 36, tak ja som na to odporúčal robiť si také dva stĺpčeky. Viem, že 36 určite videlím jednotkou, 36 deleno 1 je 36 a hneď mám nájdené dva deliteľe. Videlím to aj dvojkou, 36 deleno 2 je 18, trojkou, 36 deleno 3 je 12, štvorkou, 36 deleno 4 je 9, šeskou, 36 deleno 6 je 6, ale ja tú šesku napíšem len takto čiarkovanie, pretože to sú predsa dva rovnaké delitele. Takže 2, 4, 6, 8, 9 rozličných deliteľov má to číslo 36. Hej, vždy v tom riadku sú dva, ale táto šeska ma tu ako keby nezaujíma, lebo ona je rovnaká ako tá, ktorú mám naľavo. Čiže 2, 4, 6, 8, 9 rozličných deliteľov má. Ideme dál. Úloha číslo 4. Martin dostal za úlohu, aby z čísli z 1, 4, 5, 6 vytvoril všetky dvojciferné čísla s rôznymi ciframi. Jozef mu s úlohou pomohlo, keď napísal niektoré čísla. Koľko čísel ešte Martinovi chýba? OK, čiže on má k dispozícii jednotku, štvorku, peťku a šesku. A má tvoriť dvojciferné čísla bez opakovania. Čiže 14, 15, 16, 41, 45, 46, 51, 54, 56, 61, 64, 65. Dvojciferné bez opakovania sedí. A Jozef mu pomohol, on napísal 16, 54.
Čiže 16, 54 a 61 mu on už pomohol. Koľko čísel Martinovi chýba? Tu som zabudol ešte označiť správnu odpoveď. Hej, Bčko. 9 deliteľov, tak sedí. 3 mu našiel, čiže 2 a 3 je 5, 6, 7, 8, 9 čísel ešte musí ten Martin napísať, toľko mu ich ešte chýba, hej, lebo 3 mu henten kamarát našiel, úloha 5. V ktorej z nasledujúcich skupín sú všetky písmená iba osovo súmerné? Ačko F, B, A, to Fko je tam nesedí. V Bčku L, O, M, tam nesedí zase to Lko. V Cčku M, A, C, Mko je osovo súmerné, Ačko tiež, Cčko tiež, čiže malo by to byť C. Hej, v Dčku nesedí to písmenko P napríklad. Takže iba osovo súmerné naozaj sú písmená v možnosti C. Môžeme ísť ďalej, úloha 6. Akú dráhu v metroch so zaokrúhlením na 1/10 miesto prejde minútová ručička na hodina na kostolnej veži? Od 12.47 do 13.15. No dobre. Čo by sme s tým mohli robiť? Je to v podstate úloha zameraná na kruhový, teda na kružnicový oblúk, hej, na jeho dĺžku. Pričom, aký tam máme čas, ktorý vlastne tá ručička prejde? Tá minútová. Od 12.47 do 13.00 to je 13 minút a do 13.15 je ďalších 15. Čiže 13 plus 15 je 28 minút. A my vieme, že tá minútová ručička za hodinu opíše 360 stupňový uhol. Čiže za jednu minútu predsa 360 deleno 60. A to je 6 stupňov. Takýto uhol spraví tá ručička za jednu minútu. Lebo viete, že za 15 minút 6x 15 je 90, čiže ona sa ti odtiaľto dostane sem. Hej? To je jasné, to je 90 stupňový uhol. Čiže za jednu minútu prejde 6 stupňov. Ona ide 28 minút. Čiže 6x 28 stupňov, teda 6x 28, tu nebudú stupne, ale až tu budú stupne. 6x 8 je 48, 4 zostali, 6x 2 je 12, plus 4 je 16. Ona prejde 168 stupňový uhol a tú dĺžku počítame jednoducho zo vzťahu obvod kruhu deleno 360 stupňov krát tento uhol alfa, ktorý si tu takto môžem označiť. Obvod kruhu zo vzťahu 2 krát pi krát r. Dĺžka tej ručičky je 1,8 metra deleno 360 a krát týchto 168 stupňov, ktoré tam máme. Tak to už je následne len kalkulačka, pričom s číslom pi pracujeme s hodnotou 3,14 krát 1,8 deleno 360 a krát 168, to je 5,27. Máme to zaokrúhliť na 1/10 miesto, čiže 5, je tam 2,7, čiže približne 5,3 metra. Takúto dráhu by mala tá ručička prejsť za tých 28 minút. Pretože za 1 minútu prejde 6 stupňov, 6x 28 je 168 a je to následne len úloha na dĺžku kružnicového oblúka. Posledná, 7. úloha. Na pozemku v tvare obdĺžnika je červenou farbou znázornený smer pohybu kosačky z miesta Š do miesta C. Vypočítajte v metroch, akú dráhu kosačka prešla. A sú tam tie uhlopriečky, čiže tie si musíme zistiť s využitím Pythagorovej vety. Ja ju označím takto ako U, je to prepona, čiže 24 na druhú plus 14 na druhú. Je to klasická úloha zameraná na uhlopriečky obdĺžnika. 24 na druhú je veľa, 576 plus 14 na druhú, to je 196, 576 plus 196 je 772, ale to ešte musíme odmocniť. Čiže druhá odmocnia zo 772 bude približne, máme to zaokrúhlené na 1/10 miesto, 27,78, čiže 27,8 metra. To je tá uhlopriečka. Čiže keď tá kosačka začína sem, tak prejde práve túto vzdialenosť 27,8
desatín metra. Potom ide doľava, čiže takto, tam prejde tých 24 metrov. Ide tak, tak a zase sa takto vráti po tej uhlopriečke, čiže zase 27,8 metra. Čiže ona tú uhlopriečnú vzdialenosť prejde dvakrát, tak a tak, ale ešte tam k tomu musíme pripočítať tých 24 metrov, čo ide ako keby správa smerom doľava. Hej, sedí to? Raz, dva, tri, hej. Čiže 27,8 krát 2 a plus 24 je 79,6 metra, ktoré tá kosačka jednoducho prejde potom po zemku. Hej, takže ešte raz 27,8 krát 2 plus 24, 79,6 sedí. Tak, toľko mix úloh. Keďže to testovanie 9 už je naozaj za rohom, tak už som sa snažil zaradiť tento posledný pracovný listík, ktorý je práve takým mixom všetkých možných úloh, že to nie je len konkrétna téma, ale videli ste tu Pythagorovú vetu, niečo s kružnicou, niečo s deliteľmi, s uhlami, s kombinatorikou, s rovnicami. Naozaj taký mix. Ak sa ti videjko páčilo, poteší ma dole. Jednak like, jednak odber, ale jednak komentár. Či sa ti viacej páči takýto mix úloh alebo konkrétne spracované témy, ktoré tu boli, alebo ti to je jedno a počíta všetko, tak mi daj prosím vedieť. Teším sa na vás zase v ďalších videách. Ahojte a veľa šťastia na testovaní.